28. októbra sme si pripomenuli už 95. výročie vzniku samostatného Československa. Pri tejto príležitosti sa v predvečer výročia konalo v Hodoníne u pomníku Tomáša Garrigua Masaryka spomienkové podujatie. Celomestských oslav u našich partnerov sa už tradične zúčastnili aj predstavitelia mesta Holíč. Primátor Zdenko Čambal vo svojom príhovore pripomenul predovšetkým historický význam prvej samostatnej Československej republiky. Pre mňa je dôležité toto 95. výročie vzniku prvej Československej republiky z toho dôvodu, že bol položený základný kameň, na ktorom sme stavali, tak jak jeden bratský národ, tak druhý bratský národ, tak ako Češi, Moravania a Slezania, tak Slováci. A pokojnou cestou sme sa pred 20 rokmi rozišli, s tým, že sa vnímame ako jeden druhého, ako najstrategickejšieho suseda a podľa toho to aj vyzerá. Čiže ten základný kameň, ktorý položili velikáni, či už Tomáš Garrigua Masaryk, alebo náš Rastislav Štefánik, bol tým základným kameňom pre vznik demokratických štátov Slovenskej a Českej republiky 21. storočia. Účasť na týchto tradičných oslavách vníma Zdenko Čambal nielen ako prejav upevňujúcich sa partnerských vzťahov s Hodonínom, ale v istom zmysle aj ako výnimočnú udalosť. Výnimočná s tým, že títo dvaja velikáni, ktorých som pred chvíľou spomenul, tak ako Štefánik, tak TGM, majú svoje korene tu, v tomto regióne. Štefánik na nedalekých Kopaniciach, ktorého priaznivci sú dnes tu, z Brezovej a z Košarísk. A o Masarykovi, prvom našom československom prezidentovi, nechcem sa dotknúť tej záležitosti, ktorá je predmetom určitého už dnes historického sporu, či sa narodil v Hodoníne alebo v Kopčanoch, ale proste narodil sa v tomto regióne, čiže z tohto pohľadu je to jak pre Slovenskú republiku, tak pre Českú republiku výnimočná záležitosť. Spolu s ďalšími hostiami sa na slávnostnom zhromaždení zúčastnil ako zastupiteľ Juhomoravského kraja námestník hejtmana Stanislav Juránek. Hodonín reprezentovali predstavitelia mesta na čele so starostkou Milanou Grauvou. Ja som veľce rád, že nezapomíname na svoje tradice a tady na tých hranicích moravsko-slovenských je to vždycky také otázka toho, že máme k sobě navzájem blízko a tak tady tato slavnost nás spojuje. Ono, jak už tady zaznělo, tak ono je to také o tom, že Masaryk se patrně narodil v Kopčanech a je to dobře, že už začínají historikové tady tuto věc říkat nahlas, protože ono je důležité vědět, jaká je pravda v té historii. A přesto všechno říkám, že je moc dobře, když tady odsud pocházejí takoví lidé, kteří mají takový význam, který přesahuje hranice jedné země. A já pevně věřím, že Masaryk je právě ten, který nás dohromady spojuje. A v tomhletom regionu, já myslím, že my tady spolu pracujeme, my tady spolu se radujeme, spolu tancujeme, tak jsem taky rád, že spolu oslavujeme. Myslím si, že tady je to bratrstvo a ta vzájemnost obou národů je nejvíc patrná a nejvíc ji máme i v praxi zažitou, takže pro nás je to skutečně oslava každodenního života. V závere oficiálnej časti podujatia zazněly hymny obidvoch republik, po ktorých zúčastnení hostia položili vence k pomníku prvého československého prezidenta. Po skončení pietného aktu sa účastníci presunuli v Lampionovom sprievode ulicami mesta na Masarykovo námestie, kde oslavy vyvrcholili slávnostným ohňostrojom.